Klinika úrazovej chirurgie má 5 oddelení. Každé z nich ponúka pre našich pacientov dvoj- a jednolôžkové izby. Všetky 4 operačné sály sú špičkovo vybavené monitorovacou a zobrazovacou technikou. Pozitívom novej budovy urgentného príjmu je to, že pacienti nie sú transportovaní na ambulancie urgentného príjmu len sanitnými vozidlami rýchlej lekárskej pomoci, ale priamo na strechu budovy vrtuľníkmi. V rámci protišokovej miestnosti ambulancie môžeme vykonávať všetky život zachraňujúce operačné výkony. 128-slajsová počítačová tomografia je najmodernejším CT prístrojom na Slovensku. Je možné vyšetrovať pacientov s váhou do 227 kg.